Topolčany dokázali svoju presilovú hru v úvode tejto tretiny využiť. Uvidíme, či bude rovnako vydarená, úspešná aj táto druhá dnešná početná prevaha. Tretia dnešná početná prevaha, druhá po sebe. Šachvorostov dostal prihrávku do priestoru, odkiaľ mohol sám zakončovať, alebo mohol vymyslieť takúto milimetrovú prihrávku pred bránkoviskom, kde bola Adam Matej. A ten poľahky dokázal puk upratať za chrbát brankára Patrika Lietavu. Hostia vyrovnávajú na 2-2 dvomi využitými presilovými hrami. V krátkom časovom slede zhruba 5-minútový úsek oddeloval tie dve presilové hry, ktoré sme mali možnosť vidieť, a góly v nich. Ešte raz Legalinová prihrávka na Šachvorostova. Ten si to už sám naviezol na strelu. No a namiesto zakončenia ešte vymyslel perfektnú prihrávku na Mateja. V tých predchádzajúcich presilovkových signáloch bol Matej možno trošku vynechávaný. On tam bol poctivo zaparkovaný pred bránkoviskom. Nedostávali sa k nemu puky. Teraz ale dostal jeden perfektne naservírovaný a svojím 7.